Dok ľuľajú se kreveti, ti da budi buda. Tieto spevy hádam, to nebudem počúvať celý večer. Trochu oleja a môžete dať aj mas. Masné? Do toho už nejdem. To je kyselá kapusta celá. Ne, ani kapustu, prosím, už jej bolo dosť, dosť. Na zdravie. Dala by ti dala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.